to je party shit. Závidíš, odkedy sme dostali deal, že sme komerční, si vtedy o nás hovoril. Ani ne za rok si ho dostal aj ty, pod tým istým labelom, tak ako my. Ale odvtedy si nejaký prepnutý, zmotávaš pičoviny ako jebnutý. Dobre si pamätám, ako si sa vtedy chválil, že budeš mať kruté promo a že budeš slávny. Tak už prosím ťa, nežiarli za to, že tvoj tým je ten, ktorý nežiarí. Tak ako náš, radšej buď vďačný za to, za čo máš, lebo máš toho dosť na to, že to iba hráš. Na vesty a na zbrane, možno tých, ktorí nevedia, to dostane. Ale tí, čo vedia, sa na tebe budú smiať, vždy keď budú ten tvoj meko prísny klip pozerať. Toč s tou ryťou na ten